Tak cesta bola dlhá a som šťastná, že som konečne na Slovensku. A ako by som zhodnotila olympiádu, tak mohla dopadnúť aj lepšie, ale ja som spokojná. Podala som maximálne výkony, dala som do toho všetko a dopadlo to tak, ako to dopadlo. A teším sa z každého výsledku. Áno, vedela som, že každý očakáva tie najvyššie pozície, ale ako som povedala, olympiáda je o jednom preteku a môže sa stať čokoľvek a nie je ľahké byť stále na pódium, takže ja som sa snažila podať môj výkon. Áno, nevyšlo mi to, čo ma mrzí, ale taký je šport a teraz sa snažím už sústrediť na ten koniec sezóny. Tak ambície. Chcem pokračovať tam, kde som skončila posledné preteky a chcem sa sústrediť na každú jednu disciplínu, keďže už máme pomaly koniec a tak chcem si udržať tie pozície, kde som a uvidíme, dám do toho všetko a uvidíme, ako to skončí po sezóne. Možno šťastie, lebo áno, bolo to ťažké byť tam 3 týždne každý deň, robiť to isté, stále dookola to isté jedlo, športoviska, takže prvý týždeň OK, druhý už vás chytá kríza, tretí už sa to snažíte dobojovať nejako, ale každý deň som sa snažila sa koncentrovať a nejako sa neupúšťať, ale áno, ako som povedala, ja sa teším, že už som konečne doma a že zas zmením trošku prostredie. Teším sa, že sa konečne najem dobre a pokračujem ďalej. Čo to bude napríklad? Nejaké slovenské jedlo, neviem presne čo, ale niečo iné, ako bolo tam. Príbeh Peti Vlhovej, áno, výborné umiestnenia v posledných kolách Svetového pohára. Jej ambície sú vždy iba tie najvyššie a nemôžeme ju obviňovať za to, že jeden pretek nevyššie podľa jej predstav. Takže myslím si, že má veľkú športovú budúcnosť pred sebou a dokáže nám všetkým, že budeme s radosťou pozerať priame prenosy zo Svetového pohára aj zo všetkých významných súťaží, ktorých sa zúčastní, lebo budeme vedieť, že bude bojovať najlepšie, ako bude vedieť, aby dosiahla najlepšie výsledky, nie preto, že by ona chcela, ale preto, lebo je to v nej a pretože si aj uvedomuje, že reprezentuje Slovensko.